Keď v komunikácii nahradíme slovo musím slovným spojením chcem, pretože si prajem... Jojo, čo sa deje? Ahojte, opäť sa vraciame v pokračovaní nášho seriálu. Uvidíte moje pokusy v kuchyni, ako som chcel vyhrať v zbere papiera, alebo prečo som predával Olinkin cumlík. A samozrejme nebudú chýbať rady pre vašich rodičov. A teraz už bežím. Jojo, to vážne. Každý víkend na Jojkovi.